Takže čaute, vítajte od dnešného diela z hry Shake and Fidget a ukážeme si dneska cechovné podzemko. Prepáčte, dlho som už nebol online, lebo som mal problémy s počítačom, ale teraz ukážeme z nového cechu, k ktorom som prišiel, tak vám ukážeme súboj cechov. Dneska som sa tam ešte neprihlásil, lebo dneska som akorát ráno pristúpil do cechu, tak a zajtra. Tak som tu. Moja hviezdna postava. Aby ste vedeli, že to je S27, tak vám to aj ukážem, aby ste videli. Kto chce ísť k nám do cechu, tak mi napíšte na účet Germon LP. Som online každý deň, tak nebude problém, napíšte mne, ja vám vybavím miesto v našom cechu. Tak som sa rozhodol, že budem natáčať ešte jedno z Let's Player, budem natáčať napríklad CSK, ako vidíte. Ešte kamarátom budeme natáčať z World of Tanks. Kamarát mi požičal hru Gothic, z Gothika budeme natáčať. Mám tu veľa hier, napríklad, čo ja viem, akú hru vám poviem. Mám tam Zombie, veľa hier, ktoré by sa vám páčilo. Tak potom skúsim aj silnejší komputer, aby všetko čo zapnem viacero aplikácií spúžiť, tak bugne počítač. Dobre, tak vás ťa nechám v tomto a pozerajte sa. A vyhrali sme, takže ja sa dneska s vami lúčim a čaute u ďalšieho videa, ahojte.